Ako sa registrovať v e-shope AZ Krása? V pravom hornom rohu nájdete tlačítko Nová registrácia, kliknete na ňo, načíta sa vám nová stránka a vyplníte vaše údaje, krstné meno a priezvisko, telefón, e-mail. Pri e-maili si dávajte pozor, aby ste správne vyplnili aj koncovku. Vyplňte ďalej vašu adresu, na ktorú chcete poslať vašu objednávku. Aj s popisným číslom. Vyplňte mesto a poštové smerové číslo. Všetky políčka s hviezdičkou sú povinné. Ak chcete nakupovať na firmu, zaškrtnite firemné údaje a vyplňte ich. Nezabudnite uviesť IČO, DIČ a ak ste platca DPH, uvedte aj IČ DPH. Ak sa vaše fakturačné údaje nezhodujú s dodacími, zaškrtnite fakturačné údaje a vyplňte nové fakturačné údaje. Ak chcete uviesť niečo do poznámky, kľudne nám napíšte. Na záver stačí už len opísať text z obrázku. Ak si nie ste istí, čo je na obrázku, môžete si dať vygenerovať nový obrázok a opísať, čo vidíte. Potom už stačí len kliknúť na tlačidlo zaregistrovať a to je všetko. Takže prajeme vám výhodný nákup na našom webe a prajeme pekný zvyšok dňa.